Čauky, Marky, moje meno je Darko, toto video vás vítam. Je tu som na kamoš. Čaute ľudia. Nemám mikrofón zatiaľ, ale bude mať. Možno pondelok, alebo... Bohužiaľ. A tak poďme teda. Poďme tu nazbierali nejaké veci. A sorry za to, že sa to... Dick! Žlté homnisko som našiel, poď, dober. Ty čo si? Zober homnisko, poď. Také homnisko ja tlačím vždycky, keď som na vecku. A zjem veľký párek. Kam ideš tuto? Jaj, ty to tam chceš dať? A sorry za to, že sa to samo vypne. Takže nebudete vidieť pozdrav. Bohužiaľ. Čo je toto? Dobre, poď. Kurník, šopa, antilopa. A tu už nenadávaj. Ty si... To je tá bylina. Čo sa ty bojíš, ty opica? Ne, chytí ma. Jo, jak ma to mohlo chytiť? Jak ma to mohlo chytiť? Sakra, zase sme... Zase ideme do hrobu. Čo máš, meč? Detský meč? Ne! Ojej! Ja ti hovorím, že tento kladivo je najsilnejšie za všetky. No. Ďakujem, že si mi dal odber, ja to ešte čeknem. Ukáž? Áno, 18 subscriberov. Áno, videl som to. 18 subscriberov. No som ešte... Koľko som mal? Najviac, čo som mal na začiatku, mi to trúflo na 17. A to je jedno najväčšie číslo, čo som zatiaľ dostal. Ale chcem sa dostať na 50, lebo keď dosiahnem 50... No? Srdco? Srdco? Čo? Počkej. No pozerám. Píš? Poznal môj kanál. Nepoznal zatiaľ môj kanál, že mám ja kanál Surco. To je môj taký jeden ďalší kamoš. Poď! A poď. Už viem ako? Video? Čo? Či natáčam. Je tu. Máme ísť. Teraz sa si prdol, som to nebolo počuť. A takú fajnú bombu som hodil. Keďže malé koniky ľúbi Tešúne zvieretky. On ľúbi me, on ľúbi. Dal by si do toho kafe? Lebo áno. Videa ako vydávam? No. Neviem, teraz, že sú prázdniny pre mňa. Či vydávam videa? Vydávam, akže vydávam. Áno, vydávam, ty vole. Vyzeráš? No, vyzerám. A ďakujem. Tumpas. Fakt.